V nasledujúcej časti nášho denníka sa budeme rozprávať o športe, ktorý je populárny hlavne v Amerike. No svojich fanúšikov má už po celom svete. Nebude reč o bejsbale, ale o jeho jemnejšej, no za to rýchlejšej a dynamickejšej verzii o softbale. V Košiciach má softbal dlhoročnú tradíciu. Klub Akademik Teukrov z Košice je jediným zástupcom nášho regiónu v extralige. Zatiaľ čo muži sú v nej už 7 rokov neporaziteľní a tvoria aj základ slovenskej reprezentácie. Ženy sa do najvyššej súťaže vracajú po 2 rokoch. 10 rokov dozadu bolo na špičke. Postupne sme trošku z nej upadli, nakoľko sme nedostávalo sa nám nové mládeže. A vlastne tie staršie hráčky sa nám stali mamičky a odišli. No, teraz sa mi podarilo dostať tie mamičky naspäť, tak dúfam, že ich dostanem do nejakej takej formy, aby sme znova zase hrali o špičku. Tohtoročnú premiéru absolvoval omladený košický tím žien na domácom ihrisku v dvojzápase proti Pezinku. Prvé stretnutie prehrali 1-9, keď ich súperky prevýšili na pálke svojimi dobre umiestnenými singlovými odpalmi. Bol to však rýchly zápas s minimum chýb. V druhom stretnutí Košičanky nebodovali ani raz a výsledkom 0-10 sa skončil už po 5. zmene. Aj napriek prvým 2 prehrám ostávajú východniarky optimistické. No, by som povedala, že na to, že sme nastúpili na zápas do ligy po 2 rokoch, keď sme nehrali, tak to bolo celkom slušné na začiatok. Neviem, máme mnoho mladých báb, ktorí si to tentokrát viac menej prvýkrát vyskúšali, takže bolo to celkom slušné. Softbal vyžaduje od hráčov nielen dobrú fyzickú prípravu, ale náročný je aj na logické myslenie a koncentráciu. Pretože je to mnoho herných situácií, ktoré treba veľmi rýchlo rozhodnúť. Preto je to zaujímavé. Nie je to len o pohybe, o športe, ale aj o dobrej partii, a o tom, že je to iné. Košičanky v tejto sezóne veľké oči nemajú. V prvom rade chcú v družstve sklbiť hernú skúsenosť starších hráčok s dynamikou mladších a zachovať extraligovú príslušnosť aj do budúcich sezón. No a po mojej ľavici už v štúdiu sedí pán Peter Palaščák, tréner mužov softbalového oddielu Akademik Teukrov z Košice a reprezentácie mužov Slovenska. Príjemný podvečer. Poďme si hneď na úvod povedať, aký rozdiel je medzi softbalom a bejsbalom. Veľký rozdiel nie je. Jediný taký dosť markantný rozdiel je v spôsobe nadhodu. Kdežto pri bejsbale sa nahadzuje zhora, pri softbale je ten pohyb nadhodu zo spodu a tá lopta je väčšia a tie vzdialenosti sú trošičku menšie. To znamená, tým, že tá lopta je väčšia, viac sa hrá, viac situácie, viac akcií počas tej hry. Ale tá lopta je o dosť väčšia, inak o chvíľočku budeme mať možnosť aj vidieť a to je možno aj dôvod, prečo malé deti nehrajú softball, ale hrajú iba bejsbal. Je to presne tak, pretože pri tých deťoch je dosť problém túto loptu držať v ruke. Preto aj tie mládežnícke kategórie sú spojené, kde dievčatá hrajú spolu s chlapcami, tie súťaže. A od juniorského veku potom sa to rozdeľuje, kde už prechádzajú potom plynule na softball a časť chlapcov ostáva potom na bejsbal. Takisto aj muži potom v tých vyšších kategóriách už hrajú softball. Košičanom sa však darí, ste jediný klub na východe Slovenska, ktorý hrá extraligu, ale ste veľmi dobrý klub, ak sa nemýlim, 7-násobný majster Slovenska. Čím to je, že ste takí úspešní? Je to aj samotným vložením družstva, pretože tu sú hráči, ktorí začali hrať niekedy pred 20 rokmi, keď v 95. roku sa prerušil čiastočne softball na Slovensku mužský, tak vtedy prešiel na bejsbal a od toho roku 2001 znova plynule prešiel na softball. To znamená, že to sú hráči s takými skúsenostiami, ktoré ťažko sa dajú nazbierať za nejaké 2-3 roky. Ale asi by sme si mali povedať, že softball nie je iba o kondičke, o tej fyzickej príprave, ale aj o logickom myslení. Tým, že to ihrisko je kratšie, tá plocha, tak asi tam treba aj rýchlejšie rozmýšľať, rýchlejšie uvažovať. Je to pri každom spracovaní lopty vlastne ten hráč musí vyhodnotiť situáciu veľmi rýchlo a zahrať tú najhodnejšiu variantu, pretože pri tom bejsbale má viacej času pri tom spracovaní a viac času vypadávať to rozmýšľanie, kdežto na softbale pri sebemenšej chybe už potom nestihne urobiť out a vlastne zahrať tak správne, ako by mal zahrať. Je o softball záujem na Slovensku alebo v Košiciach? Myslím napríklad s radou mladých, lebo ja viem, že vy ste už zrelí muži, ktorí to hráte. Vy ste hovorili, že napríklad Izraelčania aj medzi 40-45 rokov ešte stále reprezentujú svoju krajinu. Čiže je to šport, ktorý sa dá hrať dlhšie. Dá sa hrať dlhšie, preto je aj vo svete napríklad rozšírenejšie ako je bejsbal, pretože aj seniori hrávajú vlastne softball a nie bejsbal. Bejsbal je vlastne len úzka špecializácia tohto športu. Kdežto softball je podstatne rozšírenejší. A čo sa týka tej základnej, tak vlastne nám sa podarilo druhý rok rozbehnúť v Košiciach
takú mestskú ligu, kde hrajú 3 školy medzi sebou, ale je to vlastne bejzbal, pretože to sú malé deti, ale oni potom postupne, keď budú dorastať, tak potom prejdú buď k ženám alebo k mužom a už sa na nich rozhodnú chlapcov, či to bude bejzbal alebo softbal. Vy ste tu už spomínali, že do určitého veku musia hrať ten bejzbal, odkedy už sa môžu špecializovať na softbal. Tak vlastne je to dané tým fyzickou vyspelosťou tých dievčat a chlapcov, takže zhruba okolo tých 11-12 rokov už potom prechádzajú na softbal. Poďme si troška o úspechoch slovenskej reprezentácie, z ktorej inak väčšinu tvoria práve košickí reprezentanti. Čo sa týka reprezentácie slovenskej, tak myslím, že máme celkom slušné umiestnenie, pretože umiestnime sa dvakrát za sebou 5. v Európe a tých 90. rokov to sme boli na 4. mieste dvakrát za sebou. Teraz, tento rok nás čakajú znova majstrovstvá Európy, ktoré budú v Dánsku posledný júlový týždeň, tak som vedavý, že čo sa nám podarí tohto roku zahrať. Čím si vysvetľujete to také vlnovité, že najprv tu softball bol, potom chvíľu nebol, bol baseball, teraz je zasa softball? Ťažko je, kurze. Ťažko je vysvetliť. Proste prišiel taký boom, keď začali sa zakladať baseballové družstvá. Hráči prechádzali húfne na baseball, to znamená z našich 8 až 10 družstiev, ktoré hrali Slovenskú ligu. Pri tom Košiciach boli 3 družstvá mužské. Sa to vlastne oklešilo až na nejaké 4 družstvá, ktoré vlastne prestali hrať v 95. Hráči začali hrať baseball, potom zase sa to vrátilo naspäť a tí starí hráči sa vrátili hrať ten softball. Než na západnom Slovensku tam máme mladé družstvá hráči, ktorí sú vekový priemer okolo 20 rokov. Takže títo sú dobrí, ale ešte stále nemajú takéto skúsenosti, aby dokázali poraziť týchto starších pánov, jak to oni nazývajú, ale... Ako vás? Ako nás. Ale s tým, že vlastne tí starší páni majú tak toľko skúseností, ktoré je hlavne v poli a hlavne na pálke, pretože tá hra je veľmi rýchla a tie skúsenosti veľmi rozhodujú. Aj to premýšľanie je asi tam veľmi dôležité. Vy ste spomenuli, že vás posledný júlový týždeň čakajú majstrovstvá Európy v Dánsku, čo sa týka slovenskej extraligy. Čo sa týka slovenskej extraligy, tak vlastne minulý týždeň sme začali prvým kolom, ktoré bude teraz podľa rozpisu pokračovať. A čo sa týka našho klubu, tak čaká nás posledný augustový týždeň pohár európskych majstrov, ktorý bude v Belgicku. Tak len samé úspechy vám prajem. Všetko dobré a dovidenia.